A je to tu, po roku sa znovu stretávame na 9. družobnom dni obcí Zemianske sady, Pusté sady, Šalgočka, ktorý sa koná každoročne. Je to tradičný deň našich obcí. Je to veľmi bohaté kultúrno-spoločenské podujatie, ktoré sa tento rok koná u nás v športovom areáli. A všetky obce, ktoré k nám prídu aj so svojimi občanmi, fanúšikmi, tak všetkých čo najsrdečnejšie vítam a teším sa na bohaté súťaženie medzi obcami a pevne verím, že nám ide aj počasie a že všetko bude tak, ako má byť. Takže ja sa na všetkých teším a pozývam vás k nám do nášho areálu. Ten zelen, pozri, ten zelenou vychádzal. Dáme, sa patrí. Dáme ty čo. Adam, zastav si, dopredu hraj. Lebo poďme, takhle, Majo, super, poď. Bojovno. Dobre, zastav si. Dobre, ver, Adam, Zemianskych sadov odozdal fľašu a nech ulije každému z nej. Teraz k tým súťažiam. No, včera sa nám nedarilo v Mariáši, boli sme na prekrásnom 3. mieste, ale dneska sme sem zo Zemianskych sadov prišli preto, aby sme vyhrali. Takže Zemiančani, verím, že zabojujeme a výsledné miesto na tej tabule po tej mojej ľavej ruke bude také, že Zemianske sady budú mať najviac bodov a pôjdeme so spevom, nakoľko autobus musel odísť, peši so spevom a s víťazstvom domov. Šalgočky a takisto nepoviem, že sme došli vyhrať, my sme sa došli dobre zabaviť. Lebo vyhrali sme po viacero rokov, ale tak keď sa podarí výhra, nevadí. Ale je to o tom, aby sme sa stretli, dobre zabavili a ozaj s tým spevom odchádzali. Takže každému želám príjemnú zábavu. Takže poprosím všetky, aby ste si to nastúpili. Poďte, zaberte, Děvka, bolí se,